Takže ahoj, ja vás vítam u novej série Tanky Online. Toto video bude 10 minútové, bude také krátke. Netrafil som dobre. No, takže ide tu o to, je to hra s tankami, hrám na mod Capture the Flag, toto nepozná, tak je to hra na vlajky, musíte zobrať inému týmu vlajku a musíte ju dojsť domov. Tak ja som teraz používal, no to sú blbci. Ja som teraz používal to, čo mám dole, to je 1, 2, 3, 4, 5. Teraz som vyrovnal hlavne C-čkom, ovládal sa to v ASD, alebo šipkami, strieľal som mezerníkom, hlavne sa krúti tými dvomi, no vedľa MK doprava, čo tam je? Vedľa MK, viete, ktoré to myslím určite. No a teraz vlastne ja mám vlajku a musím ju doniesť na našu vlajku, akorát, že našu vlajku niekto má, takže to nejak nepôjde. Ale no, nie. Čau. Nie. Dobre, skape. Prežil som to úspešne. Takže takto sa bráni, dokiaľ nenavráti nikto vlajku. To je toto. To je na zrýchľovanie. Ja som teraz používal tieto opravu, double armor, double damage, zrýchľovanie a mini. Nie to zase keryho vado. Skap, dobre. Môže to by chcelo. Aha, ja už som tam dal tú vlajku, takže to nemusím stať jak debil. Som si dáko nevšimol, no. To mi prepáčite, či... Dobre, netrafil som. No tak to je ešte lepšie. Tak toto spravil som deletom. Teraz sa pozrieme do garáže. Toto sú vlastne rôzne štádie vývoja. No, som hovoril toto. Firebirds, to je... No neviem, ak sa to dáva. Vyzerá to presne takto, akorát, že v tej mojej farbe. Jo, dostal som 245 diamantov, výborne. No, tak sa to strieľa oheň, toto zamrazuje, Isida berie život a ten si dáva, alebo iba polovičku a dáva život. Twins si strieľajú, ste videli to, čo do mňa triafal. A Ricochet je to isté, akorát, že ako Twins, akorát, že strieľa pomalšie a odráža sa to. Smokey dáva takú strelu, ktorá nedáva veľmi veľký damage, ale aspoň môže niekoho sparalizovať a tým dostane väčší damage. Thunder tiež strieľa, ale on strieľa takú akoby poiznutú guličku, ktorá keď vystrelí, tak urobí okolo seba taký prach a ten dá ostatným damage okolo. Railgun je laser, takže to si viete predstaviť. A shaft, to je to, čo som teraz mal. No tuto máte podvozky zoradené od najrýchlejšieho po najpomalší. Najpomalší mamut, ale má zase najviac života. Kde to je? Tu je to. No, vidíte, koľko váži. 3618 a keď mám tento 1100. Vidíte, tu má 65 HP a tento má 161 HP. Takže to by bolo tak. A teraz si chvíľu zahrám. No tento má Isidu, takže tento si berie život od neho. Ja ho sejmem. Lebo ho nemám rád.
Ja som červený. Jaj. No, dobre. Vidíte toto červené, že to mierim ja a ostatní vidia taký... Ja som ho netrafil? Či... To nemá šancu. No ja mám druhý najrýchlejší podvozok. Si myslím, že to je taký No, nie naj. No ja podľa mňa Viking, ale každý si môže myslieť čo. Prepačte. Každý si môže myslieť čo chce. Takže zahráme ešte 5 minút a potom môžeme točiť ďalšie videá. Podľa toho, ako budete chcieť. Podľa mňa by sa vám to mohlo páčiť, ale to je váš osobný názor. Ja vám na to nemôžem nič zasahovať. Takže ak tam dáte koľko? Dáme tomu 10 lajkov, tak natočím ďalšie video. A netrafil. Zarba som. A tu hore vidíte taký chat, toto je mini chat, čo teraz píšem, hej. Tak sa prehadzuje. A ten sa práve expo, že sa do vyššej hodnosti. A to je hovado. Nice. Takže ja teraz mám double damage, double speed, no už nemám double speed. Som skončil s double speed, ale nevadí. Ne, ochraňte ma. Ne. Tu sem pôjde určite nejaký človek. No je to veľmi ťažké, keď do vás strieľa tento. Takže, ako sme sa dohodli, tak, za 10 lajkov natočím ďalší diel. Au. Hovado. Takže dobre. No, tak pomaly, ale isto budeme končiť. Takže ja sa s vami začnem lúčiť a za tých 10 lajkov dostanete ďalší diel odo mňa. Takže ahoj!